Je pondelok 17. októbra, na programe RTV Stará Pazova nasledujú krátke televízne správy. Srbsko sa za posledných 24 rokov nenachádzalo v takej ťažkej situácii, než dnes, vyhlásil to prezident Aleksandar Vučić a dodal, že našu krajinu čakajú ťažké rozhodnutia a veľa problémov a žijeme v dobe, keď je veľmi dôležitá činnosť bezpečnostno-informačnej agentúry. Prezident to povedal pri príležitosti slávnostného zaznamenávania 123. výročia od založenia oddelenia pre dôverné policajné záležitosti a 20 rokov od založenia agentúry v tej forme, ako funguje dnes. Aktuálnymi problémami sú otázka Kosova a Metochie či uvedenie sankcií voči Rusku. Vučić uviedol, že východné a západné krajiny vo všetkom vidia len vlastný záujem, ale neuvažujú o záujmoch Srbska. Od teraz až do konca mesiaca platí v Srbsku dočasný zákaz vývozu zemného plynu, o čom rozhodla vláda na dnešnom zasadnutí. Rozhodli tak s cieľom zabezpečiť dostatočné zásobovanie domáceho trhu, aby sa vopred zabránilo hrozbe nedostatku zemného plynu. V druhej časti zasadnutia poslanci rozhodli o udelení peňažných odmien vo výške po 30 000 eur pre hlavného trénera a členky srbskej volejbalovej reprezentácie za zisk zlatej medaily na majstrovstve sveta v Poľsku. Dnes v chorvátskom Dubrovniku na slávnostnom podujatí Core Days 2022 partnerstvo pre konkurencieschopnejší región obec Stará Pazova získala certifikát, ktorý potvrdzuje, že spĺňa kritéria programu certifikácie miest a obcí s priaznivým podnikateľským prostredím v juhovýchodnej Európe. Okrem Starej Pazovy takýto certifikát získali zo Srbska aj Nový Sad, Čačak, Leskovac, Ruma, Bor a Pečinci. Certifikáty udelila regionálna sieť pre priaznivé podnikateľské prostredie v juhovýchodnej Európe, ktorá zoskupuje vyše 20 partnerských organizácií z Chorvátska, Bosny a Hercegoviny, Severného Macedónska, Čiernej Hory a Srbska. Cesta zo Starej Pazovy do Indie bude kvôli rekonštrukcii od zajtra zatvorená a práce budú trvať 30 dní. Ide o smer štátnej cesty R100, ktorý sa tiahne z Belehradu do Nového Sadu a Subotice cez osídlené mesta a po výstavbe diaľnice je tento smer známy ako Stará cesta. Najväčšia časť z Nového Sadu do Indie je už zrekonštruovaná a teraz prišiel rad na úsek Stará Pazova India, ktorý je v správe podniku Putevi Srbie. Najprv sa bude pracovať na úseku dlhom 3 km, obchádzka bude cez Golubince alebo po diaľnici. Práce aj informačné znaky sú riadne označené. Predseda obce Stará Pazova Ďorđe Radinovič zajtra slávnostne odovzdá ďalšie bezplatné autosedačky pre deti, ktoré sa narodili v období od januára do júna 2022 na základe záveru Rady pre bezpečnosť v doprave na udelenie bezplatných autosedačiek podľa verejnej výzvy, ktorá bola zverejnená v septembri. 18. októbra, teda zajtra o 11. hodine, budú sedačky udelené pre deti zo Starej a Novej Pazovy, Golubiniec, Vojky a Krneševiec a bude to v Bielej budove v Starej Pazove. O deň neskôr, v stredu o 11. hodine v Dome kultúry Nové Bánovce, dostanú autosedačky rodičia detí z Nových a Starých Bánoviec, Belegiša a Surduku. Aj vy ste sa dnes nemohli dovolať do Staropazovského domu zdravia. Kvôli poruche na telekomunikačnej sieti telefónne čísla centrály Staropazovského domu zdravia nefungujú. Ide o čísla 310 520, 311 250 a 310 709. Číslo na rýchlo zdravotnú pomoc a ostatné čísla domu zdravia fungujú normálne. Telekom Srbia sa snaží chybu odstrániť v čo najkratšom čase. Podľa údajov, ktoré zverejnila Organizácia spojených národov, vo svete sa ročne vyhodí asi 900 000 tón chleba, čo je okolo 24 miliónov krajcov chleba denne. Štatistika týkajúca sa Srbska hovorí, že denne každý občan vyhodí priemerne štvrtinu chleba. Združenie pekárov a cukrárov založilo Svetový deň chleba, ktorý sa zaznamenáva 16. októbra. A tento dátum zvolili preto, lebo v tento deň v rámci Organizácie spojených národov začala s aktivitou Organizácia pre výživu a poľnohospodárstvo, ktorej hlavným poslaním je boj proti hladu. V Staropazovskej obci je najväčším výrobcom chleba Žitopromet Mlynpek, kde sa pracuje v troch smenách a vyrobia okolo 50 000 chlebov denne, pričom v ponuke majú 12
druhov, povedala pre RTV Stará Pazova technologička tohto podniku Maja Kesičová. V našej krajine vláda určila maximálnu malopredajnú cenu bieleho chleba vyrobeného z múky T500 na 53,5 dinára, pričom ostatné druhy chleba integrálne či so semienkami sú drahšie. Chlieb je základnou životnou potravinou, zaslúži si našu úctu a nemali by sme ho vyhadzovať. So zvyškou chleba sa dajú vyčarovať rôzne jedlá, prípadne by sme ho mohli odložiť do mrazničky. Tradičný jesenný second-hand bazár na starej evanjelickej fare prebiehal počas minulého týždňa v organizácii oltárneho krúžku žien Tabita. Išlo o 28. bazár, ktorý sa pravidelne dvakrát ročne realizuje už 15 rokov. Členky oltárneho krúžku sa rozhodli, že po prvýkrát v histórii tohto bazára predĺžia predaj na 2 týždne. Predaj teda prebieha naďalej do piatka 21. októbra. Ceny sú ešte nižšie, všetko sa tu môže kúpiť po 50 dinárov alebo 100 dinárov. Nie viac. Dvere bazára na starej evanjelickej fare sú otvorené denne od 14. do 19. hodiny a celý zisk z predaja bude venovaný na tzv. Detskú misiu na šírenie evanjelia medzi deťmi. Medzi najzávažnejšie nelegálne kriminálne aktivity bohužiaľ stále patrí predaj ľudí. Červený kríž Stará Pazova zajtra, 18. októbra, si pripomína Európsky deň boja proti obchodovaniu s ľuďmi a pri tej príležitosti pripravili prednášku pre žiakov základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, ktorú pracovníci Červeného kríža zrealizujú v škole zajtra o 10.15. Zajtra na pravé poludnie sa bude v Starej Pazove konať 14. ročník defilé priateľstva, ktoré sa organizuje s cieľom posilniť priateľstvo a porozumenie medzi ľuďmi a lásku k prostrediu, v ktorom žijeme. Zraz bude o 12. hodine v Mestskom parku a prechádzka povedie cez ulice Karaďordeva, Svetosávska, okolo budovy obce Stará Pazova a cieľ je na námestí Zorana Dindiča. Po prechádzke bude pripravený kultúrno-umelecký program a občerstvenie pre prítomných. Organizátormi tohto podujatia sú Spolok pre afirmáciu invalidov Fenix a Centrum sociálnej práce Stará Pazova. Defilé podporila aj obec Stará Pazova a mnohé združenia, inštitúcie a firmy. Pozvánka do kina v Starej Pazove, tak ako dnes aj zajtra o 18. hodine sa bude premietať film pre deti Šápek Neva. Legenda o Henkovi, ide o novú 97-minútovú americkú animovanú akčnú komédiu, v ktorej sa hlavný hrdina pes ocitne v meste plnom mačiek. O 20. hodine je na programe film pre starších divákov Trak divľači, nová srbská historická dráma o komunistickej Juhoslávii, v ktorej novinár chce odhaliť politickú vraždu. Vstupné do kina je 350 dinárov. Včera večer v Starej Pazove v štvrtom kole Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska Dunaj ako domáci prehral s Vršcom 59-68. Súperom sa podarilo vyhrať poprvýkrát v tejto sezóne. V prvej štvrtine boli sily vyrovnané, v druhej sa viac darilo hosťom 40-27 a do konca zápasu bol bodový rozdiel stále od 10 do 15 bodov. V ďalšom kole Dunaj bude hosťovať v Novom Pazare a Vršac si zmeria sily doma v dueli s OKK Belehrad. Volejbalistkám Omladinca z Nových Bánoviec včera večer chýbala aj skúsenosť, aj športové šťastie a nakoniec prehrali na svojom teréne s družstvom Spartak zo Subotice v rámci prvého kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. Prvý set skončil 1-0 v prospech súperiek zo Subotice. V druhom sete Novobánovčanky vyrovnali na 1-1 a dokonca sa im podarilo vyhrať aj ďalej a stav bol 2-1. Avšak Subotičanky boli skúsenejšie, hrali pokojnejšie a dokonca zápasu bolo skóre v ich prospech. Volejbalistky Omladinca si tak zapísali prvý bod v Superlige Srbska. Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska začala aj pre volejbalistov mužov. Volejbalový klub Jednota prehral v sobotu v prvom kole s mužstvom Mladý Radnik v Požarevci. Domáci tým slávil 3-0 po setoch 25-18, 26-24 a 25-18. Ďalší zápas hraje Jednota na domácom teréne v piatok 21. októbra s Partizánom.
Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy zažili prvý neúspech v Arkus lige. V rámci 6. kola s Jagodinou prehrali 18-24. Aj keď mali Novopazovčanky menej bodov, statočne bojovali s Jagodinou, ktorá v ženskej hádzanej dominuje v Srbsku už 10 rokov. Zatiaľ sú Jagodinčanky na prvom mieste v tabuľke a mladosť o jednu priečku nižšie. Ďalší zápas odohrajú hádzanárky mladosti v sobotu 22. októbra na hosťovaní proti družstvu Bora. V 10. kole futbalovej srbskej ligy skupina Vojvodina o Mladinac vyhral nad Dynamom 1945 2-0. Podunavac zdolal Bečej 1918 1-0. Jednota na svojom teréne vyhrala nad OFK Bačka 2-0. Jednota je momentálne druhá v tabuľke, Podunavac tretí a o Mladinac šiesty. V 10. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky z Novej Pazovy prehral na svojom teréne so Železničiarom z Indie. Dunaj zo Starých Bánoviec v Rumenke remizoval 0-0 s jednotou. Dunaj je teraz 10. a Radničky 13. v tabuľke. Sriemske kolo. Jadranc Golubiniec prehral na svojom teréne 2-4 s Podrínim a Sremac z Vojky prehral 1-7 v Beške. Po tomto kole je Jadranc 7. v tabuľke a Sremac 12. Utorok ráno len 4 stupne, no počas dňa sa hodnoty na teplomery vyšplhajú na príjemných 22. To je predpoveď počasia na utorok. Bude polooblačno, narovnako sa budú striedať aj slnečné, aj oblačné intervaly a mierny vietor pocítime z východnej strany. V ďalších dňoch bude na nebi slnko, no o pár stupňov nižšia teplota. A v závere spomenieme ešte 3 mená, kto oslavuje vo Vojvodine meniny. Dnes sú to Božej a Ignác, zajtra Lukáš. Pondelkové televízne správy končia. Dovidenia zajtra. Yeah.